lebo som tu domáca. Ale ďakujem, bolo to veľmi milé. Ďakujem. No, mám vám odovzdať pozdravie od môjho manžela, že ma máte prijať v láske. To som si teraz vymyslela, hej? Aby som sa trošku uľahčila. No, dovotím, mi, aby som sa vám prihovorila krátko slovom, keďže on dneska nemohol prísť. Tak verím, že ho aspoň do určitej miery v úvodzovkách plnohodnotne zastúpim. Keď som uvažovala nad tým, že čím by som sa nám prihovorila, respektíve som toto posolstvo mala už aj v nedelu v Martine, bolo to posolstvo, keďže je nový rok pred nami, celý rok a máme všetci veľké plány a veľké myšlienky a veríme, že veci sa budú vyvíjať dobrým smerom, evangelizácie, Uh, chceme mnohé projekty rozbehnuté, čaká nás uh, festival, One Way Fest a um, proste tých projektov je veľa misia, uh, ktorú zakladáme, nový projekt ako Cirkev. Uh, tak som nad tým uvažovala, že sú to tak uh, všetko veľké veci a uh, je možné, aby tieto veľké veci, ktoré máme pred sebou, ktoré, uh, ktoré chceme nejakým spôsobom naplniť, že ako je možné ich naplniť a je možné ich naplniť jedine uh, tým, že obnovíme svoje mysle. Uh, je to vec, ktorá hlboko momentálne pracuje vo mne už v nejaké obdobie, takže hovorím z hĺbky svojho srdca. Takže uh, dnešná téma je obnova Myslenia. Aby sme všetky veci, ktoré uh, máme naplánované, alebo ktoré chceme, alebo ktoré sú v našom vnútri, aby sme ich vedeli uskutočniť, uh, je to možné uh, je jedine skrze, uh, skrze to, keď obnovíme mysel uh, Božím slovom. Pretože nikdy nedosiahneme nové veci so starým myslením. Veľakrát som sa zamýšľala sama nad sebou, prečo chcem tak veľmi zmeniť niektoré veci, rozhodnem sa, že ich zmením a zase sa tie veci nezmenia. Uh, prišla som na to, že je to pravdepodobne a teraz aj na základe Božieho slova si ukážeme, že takto je, že je to preto, že som v tej veci nikdy nezmenila myslenie. Iba som chcela, aby veci boli inak, ale to bolo všetko, čo som preto urobila. Obnova myslenia, zmena myslenia je úloha na celý život. Väčšinou to nie je záležitosť týždňa, mesiaca ani roka, je to väčšinou celoživotný boj a vyžaduje si veľa úsilia, veľa našej energie. Verš, z ktorého budeme vychádzať, poprosím, keby ste dali aj na obrazovku, je to uh, úplne kľúčový verš, iba okolo tohto jedného verša sa budeme točiť uh, teraz celú, celý večer. Je to Rimanom, 12. kapitola, 2. verš. Uh, môžeme, stačí je od polovice, keď ho prečítam. Premente sa obnovením mysle, aby ste vedeli rozpoznať, čo je Božia vôľa. Ešte raz, premente sa obnovením mysle, aby ste vedeli rozpoznať, čo je Božia vôľa. Ja väčšinou čítam dvakrát, keď to chcem tak pochopiť. <laughs> Z tohto verša vychádza, že pokiaľ sa nepremeníme obnovením svojej mysle, pokiaľ nepremeníme svoju mysel, s najväčšou pravdepodobnosťou ani nebudeme pochopiť, čo vlastne je Božia vôľa Uh, možno poznáte, uh, zvlášť kresťania, ktorí ste už dlhšiu dobu, uh, de, uh, výraz Dereka Princa, používajú ho aj mnohí iní uh, kazatelia, ale pokiaľ viem, tak bola to jeho myšlienka, že môžete mať ten najlepší motor vo svojom aute, ale pokiaľ uh, nemáte prevodový mechanizmus, tak auto sa ani nepohne. A môže to byť akýkoľvek motor, akákoľvek značka najlepšia, akú poznáte. Auto sa bez prevodového mechanizmu nepohne. Boh do nás vložil Svätého Ducha. Svetý duch je najlepší motor, aký sme mohli dostať. V ňom je všetko. Bože slovo hovorí, že v Svetom duchu máme všetko, plnosť všetkého. Už sme to dostali, je to naše, je to v nás. Mnoho veršov Bože slovo o tom hovorí, že toto je už v našom vnútri. Ale to, aby Svetý duch sa mohol aj prejaviť cez naše vnútro, je, musí on k tomu vôbec dostať od nás možnosť. My mu tú možnosť musíme dať. Závisí len na nás, či mu tú možnosť dáme jediný spôsob, ako sa môže Svetý Duch prejaviť cez naše vnútro, ako sa pre chce prejaviť to, čo má v našom vnútri, to, čo chce manifestovať cez nás, jediný spôsob je cez našu mysel. Keď napríklad uh, máte dobrý rozhovor s niekým a dotkne sa vás Svetý Duch a zrazu uh, chce s vami riešiť napríklad nejaký problém a na vás príde svätý Duch a zrazu viete, čo je koreňom jeho problému. Zrazu, zrazu príde taká mudrá myšlienka a viete, že Svetý Duch sa chce k tomu vášmu priateľovi prihovoriť cez vás, že je to nejaké slovo múdrosti. Ako sa dostane k nemu? Dostane sa tak, že prejde cez vašu mysel a použije si vaše ústa. Pokiaľ ale neprejde cez vašu mysel, nevie to prejsť vašimi ústami a vy to neviete vypovedať. Takže znova poviem, jediný spôsob, ako, vie, jediná, ako jediná možnosť, jediný spôsob, ako Svetý Duch sa vie demonstrovať cez vás, je cez uh, vašu myseľ a potom prostredníctvom už cez vaše ústa. Len do takej miery vie Duch Svätý uh, cez nás pretekať, do akej miery my sami obnovíme našu myš, myseľ Božím slovom. Uh, uh, Božie slovo hovorí, že my sa máme premieňať obnovením mysla v momente keď sme sa znovu zrodili bol znovu zrodený náš duch ale naša mysel to je súčasť našej duše na to musíme pracovať my my sami musíme obnoviť našu mysel. Náš duch je už znovu zrodený v momente, keď sme ho prijali, uverili sme, z neho, vyznali sme v neho, uverili, vyznali sme ho za svojho pána a spasiteľa. Náš duch bol, sa stal spasený, znovu zrodený. Ale naša mysel ostáva ešte stará, nezmenená. Je na nás, do akej miery túto mysel sa rozhodneme a dovolíme jej, aby bola obnovená. Uh, vysvetlím vám to aj na príklade. Ak pokiaľ máte peniaze uložené na účte a máte platobnú kartu od uh, bankomatu, chcete si peniaze vybrať, prídete do bankomatu, ale pokiaľ nepoznáte PIN kód, akékoľvek veľké množstvo peniazy, akýkoľvek obnos môžete mať uh, na účte, nevyberiete ich. A darmo budete ten bankomat presviečať, že veď ja tam mám toľko a toľko euro. Bankomat vám to nevydá. A je to preto, že nastal nesúlad medzi... Uh, medzi možno bankomatovou kartou, alebo ako to nazvať, a, a, a vašou myslou. Keďže vy nepoužijete mysl na to, aby ste ten PIN-kód zadali do bankomatu, on vám to nevydá. A toto isté nastáva vtedy, keď je nesúlad medzi duchom, ktorý už je znovu zrodený, obnovený, nový, a medzi vašou myslou, ktorá ešte nie je obnovená. Veľa ľudí zažije duchovné znovuzrodenie, ale nikdy počas svojho kresťanského života nedojdu k tomu, aby obnovili svoju mysel. Možno ju obnovia v nejakej oblasti, ale veľa ľuďom sa stane to, že ju neobnovia vo všetkých oblastiach. Možno asi všetkým, pretože tých oblastí je strašne veľa. Ten život zahrňa strašne veľa oblastí, kde je treba neustále premieňať naše myslenie. Sú to rôzne oblasti života, rodina, práca, vzťahy a tak ďalej keďže je mysel súčasťou našej duše, musí byť naša duša premenená. Starý spôsob myslenia je veľmi obmedzený a preto, pokiaľ my nepremeníme myslenie, v tom momente sa pre nás stáva obmedzený aj samotný Boh. Vieme, že Boh je, ale keďže naše myslenie je obmedzené, už aj Boh sa pre nás stáva obmedzeným a nemôže cez nás jednať tak, ako by chcel. Obnovením svojej mysle rozumieme, že mysel sa premieňa, premieňame mysel duchom svetým, keď čítame slovo a počúvame ho. To znamená, že máme byť čo najviac dychtiví potom, aby sme neustále dovolili našej mysli, aby bola premenená Duchom Svätým skrze slovo, ktoré počúvame, skrze slovo, ktoré čítame. Osobne viem, že máme takú vlastnú skúsenosť, že je lepšie, keď je čítané Božie slovo, keď čítame Bibliu aj nahlas. Pretože keď okrem očí zapojíme ďalší zmysel, uši tak to slovo aj počujeme, vpadá to do nášho vnútra a vie byť o mnoho efektívnejšie premieňa na naša mysel, naša duša vie sa nás to o mnoho efektívnejšie dotknúť Božie slovo. Ja veľmi rada počúvam Božie slovo, keď sadnem do auta, keď veľa cestujeme, tak vždy si zapnem proste niečo, čo ma inšpirovalo, nejaké kázanie a proste po dvoch hodinách cesty sa cítim úplne, úplne fresh, úplne Cítim, že je to perfektné, že nepočúvam rádio alebo niečo, ale počúvam Božie Slovo a úplne viem, ako občerstvená po dvoch hodinách vyjdem z auta, že je to úžasné, že človek, duch človeka sa z toho veľmi raduje. Uh, takže najprv musíš počuť Božie Slovo, pretože skrze počutie Božích práv prichádza Božie Slovo do tvojich myšlienok, skrze tvoj myšlienkový svet prichádza, prichádzajú Božie myšlienky do tvojho ducha a pôsobia vieru. A tu presne môže byť ten problém, kedy veľa ľudí povie, že nevedia mať vieru a tým problémom je tá neobnovená mysel. Keď nepustíme Božie myšlienky do našej mysle a naša mysel nie je obnovená, nevie mysel spolupracovať s duchom a preto my aj máme veľké načenie, dotkne sa nás slovo napríklad ohľadne uzdravenia, ohľadne financí, ohľadne čohokoľvek, hľadáme nejakú rému, dotkne sa to v našom vnútri, ale potom veľmi rýchlo vedia tie veci vypršať z nás a ako keby sa cítime, že bolo to tam chvíľu, napríklad aj keď je kázané Bože slovo, dotklo sa ma, ale už vyndiem zo zhromaždenia a, a kde to je a není to nikde, pretože moja mysel nebola v tej oblasti obnovená, nezmiešala sa to tam dokopy, nevznikla tá správna ingrediencia, ktorá vypôsobila vieru. Čiže problémom je vždy neobnovená mysel. Rodný Howard Brown raz povedal, že tí ľudia nevedia byť na jeho zhromaždeniach dotknutí duchom, ktorých mysel je príliš zahltená svetom. Keď mysel nie je obnovená, stáva sa prekažkou. Ako som povedala, keď idem a dve hodiny počúvam v aute rádio, vystúpim a cítim sa ako zbytý pes je to zvláštne, ale pokiaľ aj doma, pokiaľ hrá svetská hudba, je to zvláštne, ako aj atmosféra je úplne iná. To nie je o tom, že človek musí neustále počúvať slovo a byť ako nejaký fanatik, ale väčšinu dňa podľa mňa by človek mal rozlišovať, že je lepšie, keď podľa mňa je doma ticho, ako keď hrá nejaká svetská hudba alebo rôzne nejaké hlúposti do cez televizor pretože potom na jednej strane čítame slovo, snažíme sa sítiť Božím slovom, na druhú stranu neustále absorbujeme tie vonkajšie vplyvy a čudujeme sa, potom príde nejaká krízová situácia a čudujeme sa, že nemáme vieru. Prečo nemám vieru? Veď v zbore som veril, taký som bol nadšený, tak sa ma to dotklo a už to tu není. Hej, takže toto sú veľmi také dôležité okamihy toho dňa, kedy sa človek vždy znova a znova rozhoduje, že, že ktorým smerom sa vyberiem, čo pustím do svojho vnútra, čo ma zahltí, čo ma ovplyvní. Dali sme Bohu e, svojho ducha, on ho znova zrekonštruoval, znova ho vytvoril. E, podľa Rímanom 12 na začiatku toho verša neviem, či je to tu celé tam je, že aby sme dávali Bohu svoje tela. Verím, že sme mu teda odovzdali aj svoje tela, ale duch sa chce prejaviť cez naše telo prostredníctvom našej duše, našej mysle. Duch totižto nerozhýbe naše telo. Naše telo je ovládané myslou. Lebo Uh, idete po ulici a Svetý duch vám ukáže, že, že tomuto človeku povedz, že ho Boh miluje a že dnes ho dovedieš do r jednotky. A váš duch to vie, že to má urobiť, ale vaše telo to neurobi. Preto to neurobi, že vaše, vaša mysel nerozhybala uh, vaše telo. Takže duch je hotový vždy, ale uh, telo musí spolupracovať s myslou. Preto, keď tam nastáva tá schizma, preto to je to rozplotenie pri kázaní Evanielia, kedy veľakrát vieme, že máme ísť, máme kázať Evaneliu, máme sa priznať k Ježišovi, neurobíme to. Je to preto, že tam nastalo to rozplotenie medzi duchom a myslou. Preto je tak extrémne dôležité, aby sme obnovili svoju mysel. Pretože telo je ovládané myslou a nie duchom. Myslíme si, že sme duchovní ľudia a znie to tak neduchovne, že máme tela ovládané myslou, ale keď si to rozmeníte na drobné, tak musíte mi dať každý zápravdu, pravdu, že naše telo je ovládané myslou. Duch, duša a telo všetky tri musia byť v absolútnej jednote. Naše telo bude počúvať mysel, nebude počúvať ducha. Takže preto musíme zobrať skrze božie slovo absolútnu autoritu nad našou myslou. Veľakrát si myslíme, že uvedomujeme si tú takú schizmu vo svedomí alebo v mysli a myslíme si, že prídeme na položenie rúk a niečo sa zmení v našom vnútri. Na položenie rúk prídeme napríklad, keď hľadáme uzdravenie. Je to biblický proces, je to biblický postup, je to správne, treba prísť na položenie rúk a vieme skrze položenie rúk prijať uzdravenie. Nevieme prijať skrze položenie rúk premenu mysle. To nevieme urobiť. My príjmeme iba, v úvodzovkách poviem iba to, že príjmeme uzdravenie. Lebo zmieša sa to s našou vierou, s vierou toho, kto položí na nás ruky, príde Boží dotyk a príjmeme uzdravenie, ale nepríjmeme premenu mysle. Premena mysle je čisto naša záležitosť. Tých oblastí v mysli, ktoré, ktoré, ktoré treba zmeniť, je, je veľmi veľa. Sú samozrejme také tie štandardné, ako som povedala, rodina, vzťahy, financie, zdravie a tak ďalej, tak ďalej. Ale potom je strašne veľa tých malých podoblastí, o ktorých možno my každý vieme len o tom svojom, že s čím vo vnútri bojujeme, čo vo vnútri riešime. Možno sú to rôzne strachy, pochybnosti, menicenosti a rôzne tie drobné, dielčie oblasti, ktoré potrebujeme zmeniť. A musíme vedieť, že pre každú tú jednu oblasť potrebujeme aby prišla obnova, aby tam prišlo výťazstvo skrze Božie slovo. Nie je možné, že ako jeden balík to prijať, že tak, a teraz mám obnovenú mysel pre všetkých, poviem, že tých oblastí je milión, tak teraz mám obnovenú myseľ pre miliónov oblasti Nie je to tak. A väčšinou to býva tak, že keď nastane napríklad zdravotný problém, tak človek sa začne zaoberať štandardne viacej uzdravením, štandardne sa tým nezaoberá, ale napríklad príde zdravotný problém, zoberie Bože Slovo a ide do Slova a venuje mu hodiny možno alebo nejaký o mnoho dlhší čas, ako tejto téme venoval štandardne. A postupne Bože Slovo premenia jeho myseľ a človek príjme uzdravenie a stane sa z neho taký silák že vie, že keby už čokoľvek prišlo do jeho života, v tej oblasti už zvýťazil. Možno dokáže sa modliť aj za druhých ľudí a dokáže prijať víťazstvo aj pre druhých ľudí v oblasti uzdravenia, ale zistí, že napríklad je oblasť vzťahov, oblasť financií, akákoľvek iná oblasť, kde nevyťazí, kde ešte neprijal to víťazstvo. Takže poviem, že ak tých oblastí je milión, tak to uzdravenie je len tá jedna miliontina, v ktorej zvíťazil a potom musí v ďalších jednotlivých oblastiach naberať znova prijať to víťazstvo skrze Božie slovo a obnoviť tú mysel, aby tam prišlo. Keď obnovíme svoju mysel, vieme mať úplne iný vplyv aj na naše okolie a vie sa takýmto spôsobom aj rozširovať Božie kráľovstvo. Mnoho znovu zrodených kresťanov, s ktorými sa stretávame denne, vieme, že sú to skvelí ľudia, rozprávate sa s nimi, máme ich radi, vieme, že, majú, že sú to úžasné ľudia, že majú dobré srdce, že že sú ochotní pomôcť, že sú to úplne úžasní ľudia. Možno niektorí už stali sa nám bližšími ako naša pokrvná rodina. A napriek tomu vidíte, že stretávate sa s nimi roky, možno desiatky rokov a vidíte, že sú oblasti, s ktorými bojujú roky, možno desiatky rokov, že sa možno desiatky rokov nepohli v tej oblasti. Alebo napríklad bojujú s tými istými hriechmi. A presne je to o tom, že v momente znovuzrodenia bol znovuzrodený len duch človeka, nie mysel. Ich mysel ostala celé tie roky neobnovená. A presne kvôli tomu to nastáva ten veľký boj v ich vnútri. Čím viac je naša mysel obnovená, tým viac sa v našom živote prejavuje Božia vôľa. Jedine skrze obnovenú mysel sa vie viac a viac prejaviť Božia vôľa. Mnoho ľudí si myslí, že nie je správne mať vlastnú vôľu, že treba mať iba Božú vôľu. Ale to tak nie je. Boh nechce, aby sme boli nejaké bábky bez vlastnej vôle. Boh chce, aby sme mali vlastnú vôľu, ale naša vôľa, aby bola daná do súladu s Božou vôľou. Lebo Boh je je osoba, ktorá nechce mať nejakých bezprizorných, bez, bezvôľových ľudí. On miluje a rešpektuje vôľu človeka. Akurát je to o tom, že keď sa človek rozhodne, že podriadi svoj život Ježišovi Kristovi, tak ho podriadi v, v, v celej tej miere aj s oblasťou vlastnej vôle. Ďalšou vecou, kde treba hľadať to, aby bola naša mysel alebo naša oblasť duše premenená a obnovená Božím slovom je aj oblasť emócií, pretože Boh má rád emócie. On nechce, aby sme boli nejakí bezemoční ľudia. Aj Božie slovo hovorí, že Boh sedí na tróne a smeje sa. A smiech je emócia. Takže boh, boh, je absolútne za emócie. Akurát možno aj oblasť emócií je niečo, čo nás nejakým spôsobom zväzuje. Možno u mužov je to nejaký hnev, závisť, ja neviem, arogancia alebo čo u mužov. Už je väčšinou je to strach, hej, sú rôzne hlúposti, by som povedala, možno, ktorých sa my ako ženy vieme proste báť, obávať. To všetko spadá do oblasti emocií. Takže keď, keď táto oblasť duše je daná pod obnovu Božím slovom, tak vieme aj v oblasti emócií prebrať absolútnu kontrolu, absolútne víťazstvo. Uh, ve uh, mozog, náš mozog si pamätá uh, z detstva veľmi veľa a nielen z detstva, ale celkovo mozog má obrovskú schopnosť pamätať si uh, veľmi veľa a keď sa vás niekto uh, opýta na detstvo, väčšinou uh, aké bolo detstvo, alebo čo si pamätáš z detstva, väčšinou uh, nezačneme rozprávať, že moje že detstvo bolo také krásne, pamätám si, ako sme s rodičmi chodili tam a tam, ale takou obligatnou odpoveďou je väčšinou, že fú, bolo to ťažké, nemali sme moc peniazy, otec píl, a, a proste začneme vyťahovať nejaké negatívne veci. A je to práve preto, že uh, väčšina tých, uh, tých spomienok, pokiaľ sú spojené s nejakou emóciou, tak tie spomienky uh, uh, ostávajú o mnoho o mnoho dlhšie zaznamenané v našom mozgu. A pokiaľ si to neustále pripomíname a stále vyťahujeme, a toto sa mi stalo v detstve, také ťažké detstvo som mala, a potom o 5 rokov sa to zase niekto opýta, zase poviem, také ťažké detstvo som mala, tak z, tých, z toho neustáleho vyťahovania späť týchto myšlienok sa v podstate stáva to, že človek si vo svojej mysli buduje tým, že neustále vyťahuje tie negatívne myšlienky a s tým spojené tie negatívne emócie, tak sú v mozgu stávané pevnosti. A tieto pevnosti sú potom, uh, potom už je veľmi ťažké s tým pracovať a potom to už je naozaj boj uh, na dlhšiu dobu, uh, na, na dlhé lakte, ako sa hovorí. A nie je to len o detstve, ale aj v dospelosti. Veľakrát sa nám stalo, napríklad v cirkvi, veľakrát sa s tým stretávame, že ľudia, je normálne, že žijeme v spoločenstve ľudí, kde máme emócie a proste príde nejaký konflikt alebo príde nejaká, nejaká zle vysvetlená myšlienka zo zlého uhlu, sa niekto niečo pozrie, už sa niekto urazí. Je to normálne, pretože v spoločenstve ľudí sa to deje. Problémom sa to stáva vtedy, keď sa nevieme cesto preklenúť a neustále si pripomíname, čo mi kto zle povedal, čo mi kto zle urobil, ako to mohol urobiť. Pretože presne tým, že neustále e, tú spomienku, e, ktorá je spojená s tou negatívnou emóciou, pokiaľ neustále vyťahujeme, tak vytvárame tú pevnosť v našej mysli. A tie pevnosti, e, e, čím je vlastne tá spomienka silnejšia, tým sa stáva aj tá e, emócia silnejšia, ktorá v nás je, ona v podstate potom zosilnieva a potom to vybudúva tie pevnosti a potom je také, že, že potom chodíme okolo seba, ani sa pomaly na seba nepozrieme a stretneme sa v jednom zbore. E, možno, že tu na nie, ale v iných zboroch to tak je, som počula, že to tak ľudia majú, takže možno ani neviete teraz, o čom hovorím. Ďaká Bohu, vy ste svetí ľudia. E, teraz sa mi poprehádzovali papiere muži, mám tu poznačené, muži zvyčajne nie sú takí emocionálni, takže uh, majú to asi o čo si jednoduchšie, pretože, uh, pretože my, my každú spomienku spájame s emociou, hej, muž príde z práce, ako bolo fajn, príde žena, ako bolo, a začne hej celý proces, to poznáme, hej, od prvého raného telefonatu až do večera, kým e, nejdeme pomaly spať. A, a musíme tú emociu proste vypustiť, to je proste prirodzené. Takže my si aj tak skorej, akože pamätáme na tie e, veci ťažšie, horšie, čo nám boli povedané, pretože to spájame s emociou. E, pokiaľ určite poznáte, trošku som v tom určitom období som sa, keď som sa zaoberala tými vecami, ktoré hovorí doktorka Karolina Lív, ktorá sa zaoberá tou neuroplasticitou mozgu, neviem, či viete, o čom hovorím, ona hovorí, že len jednu myšlienku z nej poviem, lebo ju by som si asi moc nedovolila citovať, ale ona hovorí, že negatívna emócia zanecháva v mozgu hĺbšiu stopu, čo je také zaujímavé. A čím si my viacej zachovávame, v sebe udržiavame a hecujeme v sebe tie negatívne emócie, tým sa tá negatívna stopa prehobuje v mozgu. A čím je tá stopa v mozgu hlbšia, podľa toho, ako hovorí doktorka Karolina Lief, to už potom vypôsobuje tie ďalšie veci. Hej, ten stres, nespavosť, možno, možno rôzne civilizačné ochorenia a tak ďalej. Že potom už to prináša ďalšie dôsledky možno nie zo dňa na deň, ani z týždňa na týždeň, ale uh, rokmi. Preto uh, veľakrát uh, ľudia, ktorí roky bojujú s, uh, s tým, že je na nich ťažoba, že nevedia sa roky preklenúť cez veci, ktoré im boli spôsobené niekedy v detstve alebo v mladosti, nikto ich okradol, nikto ich obral o dedictvo, také extrémne ťažké veci. A keď ľudia sa nevedia cez to cez celé roky preklenúť, tak uh, potom sa spúšťajú aj rôzne, uh, rôzne také choroby. Ja nehovorím, že sa to nespúšťa bez toho, ale pravdepodobne je tam väčší nábeh, ten Alzheimer, Parkinson a také ťažké veci, ktoré súvisia s mozgom. Takže ono je veľmi dôležité, aby sme urobili všetko, čo je v našich silách, aby sme uh, odpustili a aby sme sa s takou ľahkosťou cez tie veci dokázali dostať, uh, nie len kvôli uh, tým druhým ľuďom, ale hlavne veľakrát je to aj kvôli nám samotným. Uh, a ako. Uh, ako je možné sa cez tieto veci dostať. Božie slovo nám na to dáva jasné slovo, kde je napísané vo Filipským, že zabúdam na to, čo je za mnou a žením sa za tým, čo je predo mnou. Je, špeciálne na toto to je Božie slovo. Kdokoľvek, čokoľvek, kedykoľvek ti ublížil, ako ti bolo ublížené, máš Božie slovo. Keby toto Božie slovo nebolo, možno máš výhovorku, ale teraz nemáš výhovorku, už som ti ho aj ja povedala. Pavol hovorí, zabúdam na to, čo je za mnou. Proste zabúdam keď to hovorí Bože slovo, tak sa s ním stotožňujem a ženiem sa za tým, čo je predo mnou. Sú pred nami dobré veci, dobrý rok a dobré veci nám Duch Svety pripravil. Tešíme sa na to, čo bude tento rok. Treba kašľať na to, čo je za nami. Ideme ďalej. Uh, tri kroky tri kroky k tomu, ako vieme obnoviť svoju mysel. Prvý, prvý krok je absolútne základný. Je to Božie Slovo, ktorým treba neustále cítiť, obnovovať uh, svoju mysel, či už cez uh, čítané Bože Slovo, kázané Bože Slovo. Uh, jednoducho, keď cíti, že uh, Duch Svätý sa ťa po, uh, dotýka. Ja mám veľakrát, keď sa ma dotýka nejaká kázeň, tak ju počúvam, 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 kol kola veľakrát, až, uh, až uh, sa to úplne vrie do mojho vnútra. Takže treba vedieť investovať aj čas, energiu možno do toho, keď cítite, že niečo sa vás dotýka, znovu sa k tomu vráte, znovu to opakujte a bude to premeniať vášho ducha. Čiže prvá vec je absolútne sytenie sa Božím slovom. Druhá vec, zmeniť svoj myšlienkový postoj z negatívneho na pozitívny. Je to o rozhodnutí. Veľakrát som rozmýšľala, ale ako ak som nejaké veci negatívna, ako z ničoho nič tak rozmýšľam o niečom negatívne, ako môžem z niečoho nezačať byť pozitívna. No jednoducho môžeš, je to o rozhodnutí. To rozhodnutie neurobi nikto za mňa, to je proste v tej každej jednej chvíli, každého jedného dňa ja sa rozhodnem, že či idem rozmýšľať negatívne alebo pozitívne. A verte mi, že ja viem, o čom hovorím. Ja som vyrástla v rodine, kde absolútne od malinka bol do mňa nasievaný strach a negatívne emócie a všetko zlé a celé zlé a Jednoducho som v tomto vyrástla. Takže pre mňa to bol proste boj, s ktorým ktorý som určitý, určitú časť svojho života ako tak zvládala. Potom boli také obdobia, že hore-dole. Uh, a myslím si, že stále som na ceste a stále mám čo robiť. Uh, a opäť aj ja sa vyhováram na svoje detstvo, ale tam to bolo zasiaté, ale nevadí. Zabudem na to, čo je za mnou a idem za tým, čo je predo mnou. Uh, Čiže prvý, uh, uh, prvý krok, okrem toho, že začneš sa cítiť Božím slovom, ktorý máš urobiť, ten konkrétny krok je, že zmeníš svoj myšlienkový postoj z negatívneho na pozitívny. Uh, keď išli Ježišovi učeníci, keď plávali po uh, Galilejskom mori a veľmi sa báli lebo uh, videli, že ide Ježiš, ale nevedeli, kto to je. Uh, je to zvláštne, ako Mirek také veci povedal, čo som ja vedela, že chcem dneska hovoriť, že v takej jednote si sme hov spolu hovorili perfektné slovo ináš v zbierke, bolo som ti chcela povedať. Uh, presne, oni boli na loďke, išiel Ježiš a... Uh, oni sa zlakli, že to je oblúda. V tých, v tých časoch verili, že keď sa, nenámorníkom uh, nie ale čo to boli rybári rybárom, keď sa zjaví takáto postava, že je to nejaká oblúda a že priniesie im nešťastie. A oni sa veľmi zlákli, že čo to je za oblúdu. A uh, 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 Peter povedal, že aby Ježiš vydal príkaz a že on pôjde. A Ježiš vydal príkaz a Peter na základe Ježišovho slova, na základe toho, že vypočul Ježišové slovo, on zmenil svoje myslenie, postavil sa a vedel chodiť po vode. Takže ak aj ty, pokiaľ vieš vypočuť Božie slovo, ak ho vieš prijať, ak vieš prijať Ježišov príkaz do svojho vnútra, tak dokážeš chodiť po vode. Ty vieš, čo je tvojim problémom, čo je tvojou oblasťou, kde potrebuješ chodiť po vode. Pokiaľ príjmeš Bože slovo, to ako to urobil Peter, aj ty to dokážeš. Potom sa stala ale taká, pretože Petrové myslenie sa zmenilo v tej chvíli. A potom sa stala taká vec, že ako by pozabudol a začal znova, jeho mysl začala byť rozbitá a začala rozmýšľať inak a nerozmýšľal už nad tým, čo mu povedal Ježiš a stalo sa to, že vlastne sa začal potápať. Napríklad, ak máš nízke sebavedomie, budeš jednať, ako si bol nehodný a bol by si, ako by si bol bezcenný. <kým> Preto je životne dôležité, aby si obnovil svoju mysel a aby si vedel pozitívne myslieť, pretože Boh je svetlo a nie je v ňom nejakej tmy. Absolutne žiadna tma v ňom není. Preto nie je možné, aby sme o sebe rozmýšľali negatívne alebo aby sme rozmýšľali o tom, aký sme mali, aký sme nehodní, aký sme nedostatoční. Boh je svetlo. V jednom nejakej tmy. A tento Boh je tvojim nebeským ocom. Preto nemáš ani štipku práva rozmýšľať o sebe, aký si malý, chudobný, nedostatočný, slabý a proste všetky tie negatívne veci, s ktorými možno bojuješ svojom vnútri. Nemáme ani jeden z nás ani štipku na to práva, pretože Bohu nie je žiadna tma. Si neustále svoju mysel písmom, pretože slovo Bože je pozitívne a uchová tvoju mysel pozitívnu. Povedala by som vám jeden príklad, ktorý uh, uh, aj z mojej vlastnej skúsenosti uh, postavili sme v Martine budovu a chcem vám povedať, že uh, uh, tá budova je niečo tak famozne, tak veľké a niečo tak nepredstaviteľné, že by som to dala až do roviny zázrakov, tak ako uh, uh, Ďalej budem ešte hovoriť jeden príklad, kde bol zázrak roznoženia chlebov a rýb. Prirovnala by som to až do takejto nejakej roviny a chcem vám povedať, že na začiatku, keď sme išli stavať tú budovu, keď sme sa dali do toho projektu, bola to myšlienka môjho muža a jeho myslenie v porovnaní s môjim bolo absolútne obrovské, megalomanské a moje bolo, že také. A ak niekto nechcel ísť do toho na tejto zemeguli, tak to som bola ja a chudák ľutiem ho, pretože si vytrpel so mnou, pretože e, ja som videla iba dôvody, prečo do toho neísť. Pretože nemôžeš predsa zo 150-200 ľuďmi postaviť takúto budovu. My predsa na tú budovu nemáme. My predsa toľko rokov to budeme stavať. Nemôžeš proste toto urobiť e, sebe ani svojej rodine, že nás zaťahneš do takéhoto megalomanského projektu. Jednoducho bolo milión dôvodov, prečo nie. Bolo to príliš veľké sústo na to, aby som ho vedela vstrebať, aby som to vedela absorbovať. A vďaka Bohu, že on nemal tak obmedzené myslenie ako ja. A dnes výsledkom je, že máme obrovskú budovu, krásnu, v ktorej, o ktorej by som chcela povedať, že to nie je len naša budova v Martine vy mnohí ste sa absolútnym spôsobom e, veľkými sumami peniazy na tom pričinili. Takže tá budova je aj vaša. Možno je v inom meste, ale po tej budove v Martine bude nasledovať budova tu. E, ja sa vám aj toto cestou chcem veľmi všetkým poďakovať, pretože e, keby ste vy nemali veľké srdcia a otvorené mysle, e, preto, pret, tak ako mal môj muž, Uh, nestačilo, že on to mal. Mali ste to aj mnohí vy, mnohí z vás, ktorí ste sa na tom podielali. A keby nebolo vás, tak tá budova dnes nestojí. A uh, tak, ako aj povedal uh, v svojich prezentáciách Martin Beňo, my sme všetci jeden zbor pod vedením jedného pastora, akorát sme v rôznych miestach, mestách rozmiestnení. Takže tá budova je aj vaša. A uh, zase, keď bude postavená budova tu, bude to takisto budova, ktorá bude patriť aj Martinčanom a verím, že aj oni budú tak štedri, ako vy ste boli štedri, keď sa stávala budova v Martine. Ale chcem vám povedať, že to moje obmedzené myslenie, za ktoré sa samozrejme hambím, nemám sa čím chváliť, ale hovorím vám to ako svedectvo na to, že jednoducho práve preto, že môj muž sa nedal, nedal na mňa, že absolútne, tak dnes tá budova stojí. Takže ak máte veľké plány, ciele, nedajte sa odradiť ľuďmi okolo vás, ktorí majú malé myslenie, máme veľkého Boha, takže sú možné veľké, veľké ciele, veľké plány, veľké veci. Fakt, nedajte sa zastrašiť. Ďalším krokom, ktorý, tým tretím krokom je, že uvažuj, uvažuj v pojmoch zázrakov. A to je v podstate toto svedectvo, ktoré som povedala. Keď Ježiš potreboval nakrmiť na púšti 5000 mužov, ďalších 5000 žien, ďalších 10 tisíc detí, čo už je 20 tisíc ľudí. Uh, povedal učenikom, aby mu doniesli jedlo, tak Filip absolútne sa díva na ňo, že či, ako, či je v pohode, že, má, že, nemá, že to je neni šanca. Uh, sú na pušti, neni v centre Jeruzalema, aj keby boli v centre Jeruzalema, neexistuje taká pekáreň, ktorá by upiekla chleba pre 20 tisíc ľudí. Aj keby taká pekáreň existovala, majú 200 denárov a za to jednoducho není šanca, aby, uh, aby upiekli toľko to chleba, aby nakrmili takýto dáv ľudí. Jednoducho Filip mal milión dôvodov, prečo to nejde. A myslím si, že ich mal ešte ďaleko viac, lebo možno teraz nenapadajú. A na to prišiel, uh, na to prišiel Ondrej a doniesol 5 chlebov a dve ryby. Možno v ňom boli pochybnosti, uh, možno, možno váhal, ale vrával si, že je tu Ježiš, idem do toho. On s tým niečo urobi. On to doniesol, Ježiš to zobral, požehnal, rozmnožil a oni sa najedli a ešte im aj zvýšilo. Udial sa tam zázrak len preto, že tam bol niekto, kto nemal tak obmedzené myslenie, ako som ho mala napríklad ja alebo Filip. A každý jeden z nás máme možnosť voľby neustále, každý jeden deň rozhodnúť sa, či ideme cestou Filipovou alebo ideme cestou Ondrejovou. To sú tie každodenné rozhodnutia, ktoré keď sa ráno zobudíme, to nie je len o tom, že evangelizácia, samozrejme to je ten vrchol, či idem a kážem evangelium, ale to je o mnohom inom. Napríklad Rozprávala som sa minulý týždeň s jednou pani. Bola som hotová, je to pani, ktorá má uh, celkom dobre po 70. a mi hovorí, že aký to bol pre ňu boj, vonku bolo nasnežené, bol ľad a že či ide či nejde do zhromaždenia a že ten boj, ako v nej prebiehal v tej mysli, ale ona ani ešte nevedela, že čo idem hovoriť a, a hovorí a rozhodla som sa a nie, a ja toto diablovi nedám a ja idem a tak som sa obliekla, namaľovala a išla som a pre ňu to bolo tak obrovské víťazstvo. A ja som bola hotová, že mnohí 20 -tníci, 30 -tníci si povedia, nejdem, lebo sa mi nechce, veď ako prečo. A ona si povedala, ona to sama pochopila, sama to uchopila, že to je o tých drobných rozhodnutiach, kde neustále musí vyťaziť a rozhodovať sa, či sa dá na stranu Filipa alebo na stranu Ondreja, ale ona ten boj v sebe zvyťazila, tak som bola na ňu absolútne hrdá a potom som mu aj spomenula na kazni. E Takže blížime sa pomaly ku koncu. Poslednou vecou zameraj svoju myseľ na Boží úspech. Musíš naplniť svoju myseľ vedomím víťazstva v Kristovi pre každú tvoju situáciu pre každú jednu situáciu. Máme v cirkvi, máme v zbore aj materiál, ktorý sa volá, mnohí z vás ho už máte, mnohí sme ho poslali, kto ho nemá, môžete si ho vypýtať. Je to materiál 165 veršov o tom, kto som v Kristovi. Osobne môžem povedať, že v najťažších chvíľach, keď som bola úplne dole a nevedela som, čo je naľavo a čo je napravo, tak som to zobrala a začala som to čítať nahlas a 10, 15 krát jeden verš a potom som išla na druhý verš, až kým sa to nezlomilo a moja mysl nebola schopná to vôbec absorbovať, pretože e, keď sú ťažké veci a vaša mysl to nevie proste prijať, že čo hovorí Božie slovo, že veď realita je, že úplne nahony vzdialená, tak uh, vtedy je treba neustále a neustále vrácať sa k tomu, až kým ten verš sa nenájde miesto do vášho vnútra a potom sa presunúť uh, k ďalšiemu veršu. A toto bolo aj pre mňa osobne obrovským materiálom, obrovským pomoc, obrovskou pomocou, kedy som sa dokázala cez tie najťažšie chvíle uh, nejakým spôsobom preklenúť a moja mysl sa pomaly, ale isto začala uh, programovať na Božie slovo a začala sa programovať z toho negatívneho očakávania tých ťažkých vecí na tie pozitívne. Znova poviem, Boh je svetlo a nie je v ňom nejaká, nejaká tma. A neúspech, pokiaľ rozmýšľame o neúspechu, neúspech je tma, to nie je svetlo. Poznáte to, keď človek rozmýšľa nad úspechom, tak jeho tvár sa vyjasní, zrazu proste sa tak zamyslíte, rozmyslíte nad niečím pekným, e, začnete sa usmievať a niečo také, také príjemné je cítiť človeka. A keď človek rozmýšľa nad tými ťažkými vecami, nad neúspechom, tak e, tak, tak veľakrát to z neho vyžaruje taká, taká bolesť, taká ťažoba. A e, e, Boh je svetlo, je absolútny úspech. Čiže pokiaľ rozmýšľame v dimenzii úspechu, e, je na našej strane Boh, rozmýšľame v dimenzii Boha a Božieho slova. Nemôžeme dovoliť rozmýšľať v dimenzii neúspechu. Každý jeden deň znova sa rozhodni v každej životnej situácii, že na ktorú stranu sa dáš. <kým> Bože slovo hovorím, že všetko môžem v Kristovi, v tom, ktorý ma posilňuje. Všetko môžem v tom, ktorý ma posilňuje. Áno, môžem. Môžem. Ale to, či to urobím alebo nie, tá voľba ostáva na mne. Bože slovo je pravdivé, môžem. Ale ja sa musím rozhodnúť. Každý jeden deň, každú jednu chvíľu, každý jeden moment. Uh, Duch Svety nebude nikoho do ničoho nutiť. On je absolútny gentleman. Absolutne. Niekedy sme, hej, ako také voly, že potrebujeme trošku, aby nás tak niekto potisol, hej, ale Duch Svety to nerobí. On je absolútny gentleman. Takže on nám dal všetko pre dobrý život, pre zbožnosť, pre dal nám milosť a nebude nikoho do ničoho tisnúť. Pokiaľ spolu dvaja nesúhlasia, ako by mohli spolupracovať, nie je možné. Veľakrát poznáte aj z vlastnej skúsenosti, dvaja ľudia sa rozhodnú spolu podnikať a zrazu každý má na to iný názor, tak sa jednoducho rozdelia a to podnikanie už nejde. A takto je to aj, pokiaľ Duch Svetý nás vedie jedným smerom, chce nám dať jedno, ale my sme sa dobrovoľne rozhodli skrze našu neobnovenú mysl, že s ním nebudeme spolupracovať, nebudeme ani vidieť uh, progres a nebudeme vidieť ani výsledky našej viery, lebo to v skutočnosti ani nebude viera, čiže neuvidíme ani výsledok. Nie je možné bez toho, aby sa dvaja zhodli nejakým spôsobom e, spolupracovať. Na záver ešte poviem Božie slovo, v Jakubovi 1.21 je napísané, preto zložiac každú špinu a zbytok zlosti v tichej krotkosti príjmite vsadené slovo, ktoré má moc spasiť vaše duše. To znamená, že musíme pracovať na tom, aby bola obnovená duševná stránka našej prirodzenosti, ktorá je absolútne poznania, potrebná e, k tomu, aby sme poznali Božie myšlienky. Ak neobnovíme duševnú stránku našej prirodzenosti, nikdy nebudeme poznať Božie myšlienky. Nebudeme vidieť, vedieť, aké sú Božie myšlienky o nás. Takže je na každom z nás, aby sme urobili to rozhodnutie a aby sme sami dobrovoľne e, sa rozhodli, že ideme na tomto pracovať. Takže ja by som, ja ďakujem za to, že ste si ma vypočuli a ukončila by som to tým, nie obligátne, ako to robí môj manžel, že vás vedie, nás všetkých vedie v modlitbe, pretože to je príliš pasívne. Ja si myslím, že ak dnešný večer sa vás dotkol Svetý duch, tak práve teraz je ten čas, aby sami ste volali na Boha, a rozhodli sa urobiť sami to rozhodnutie, že chcete obnoviť svoju mysel, že chcete obnoviť, že chcete zmeniť uh, duševnú stránku svojej prirodzenosti, že chcete poznať Božie myšlienky, tak ja vás poprosím, keby ste sa postavili a poďme spolu volať na pána, ja sa budem modliť v jazykoch a budem sa modliť do mikrofónu, aby tu bolo trošku hluku a ak je možné pustiť aj